Čaute ľudia, dneska z vítam nového videa. Jak vidíte, zlomil som si dneska ruku. Bolo to v škole. Robili sme kotúly cez lavičku. A ja som sa chytil do tej žinienky. Ja som zle sa jej chytil. No a mal som takú ruku jak dojska. Potom trčala mi tam taká kosť trochu. Otvorená zlomenina. Otvorená zlomenina. Hneď zavolali rýchlu ambulanciu. Mama je učiteľka v škôlke. Ona mala budovu blízko pri našej škole, tak rýchlo išla. Aj oco prišiel. Došla ambulancia, oni išli za mnou, oco a môj mladší brat. A ja s mamou sme išli v tej ambulancii. Potom sme tam išli. Som si sadol na taký vozičok, mama ma vozila. Potom som išiel som si lahol na také lehátko, keby. Myslíš rentgen? No. Išiel na rentgen? A potom mi to naskenovali, tú ruku, zistili, že som to mal zlomené trochu, išli mi to vyrovnať, potom To bolo veľa zlomené, Roman. veľa to puklo, Na 2 miestach si to mal zlomené. na 2 miestach som to mal zlomené, puklo to a potom dosť ma to aj zabolilo, som aj zahrešil, nepoviem akú nadávku. Potom som sa ospravedlnil a potom sme čakali na výsledky, že či pôjdem na operáciu alebo nie. Lebo znova to Povedali, zrentgenovali, že nejdeme na operáciu. lebo to celkom dobre vyrovnali. Tešil som sa, lebo ja som nechcel ísť na tú operáciu. Išli sme potom domov, ma to teraz aj boli dosť. No a potom, jak sme prišli domov, tak som musel tak špeciálne sedieť, lebo keby som si sadol normálne, by ma to bolelo. Potom som si pozrel nejaké videá, zahral som sa. Čaute ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa. Ešte ťa to asi boli, že? Dosť. Tak ho ľudia podporte, prosím. Čaute. Čaute.